Áno, a tak sme pozvali Igora Čerešňáka. Igor, vítajte. Ďakujem. Aby nám teda povedal, že aké máme možnosti. Teraz sa budeme tak hrať, vy budete akože záhradníkom. Áno. A ja budem ako mladá žienka, domáca, ktorá teda má nový štartovací byt, má balkón. A keďže pochádzam z vidieka, kde sme mali záhradu, tak by som si takú malú záhradku chcela urobiť na balkóne. Čo všetko tam môžem pestovať? Dobre, super, tak som veľmi rád teda, že príjmete takéto moje pozvanie a dúfam, že teda, keď to skončíte, pôjdete k nám a budete pomáhať. Takže... Prídem k vám do záhradníctva. Určite, u nás sa je pozerať, čo roboty všetko tam stále máte. veľa. Dobre, tak poďme na to. Takže vlastne na tieto balkóny je také vlastne už zaužívané, že väčšinou sa teda vysádzajú teda balkónové kvety. My sme to trošku vlastne spojili príjemné s užitočným a teda nie sú to len balkónové kvety, ale teda niečo, čoho môžeme mať aj úžitok. Ale úžitok teda prakticky do tých prvých mrazov. Ako z tých balkónových kvetov? Do prvých mrazov to znamená, keď to teraz tam začnem pestovať a dám to tam, tak do prvých mrazov to tam môže zostať? Do prvých mrazov to tam vlastne zostane a stále nám to poskytuje úrodu. Či už sú to teda tie jahody, feferónky, baklažány. Priniesli ste na ukážku zo všetkého. Poďme postupne, aby sme teda povedali plusy, mínusy, na čo treba dávať pozor. Čo je také najvďačnejšie na ten balkón? Začneme zeleninou. Začneme zeleninou. Tak myslím, že určite sú tu vlastne tie rajčinky. Či už je to táto previsnutá forma. Áno. Ktorá je vlastne v tomto závesnom kvetináči, alebo potom táto balkónová forma, ktorá sa dá pestovať v normálnom kvetináči, vlastne takto, ako to máme. Ano. To máme na balkóne a stále nám to plodí. Je rozdiel, že či to zavesíme, alebo je to len tak postavené, či to je len otázka tej našej estetiky balkónovej? Je to otázka jednak estetiky a myslím, že môžem povedať, že táto previsnutá poskytuje trošku viacej úrody, ako napríklad táto stojaca. A odteraz až do jesene budem mať paradajky, takéto rajčinky, šery paradajky. Aké sú? Sú sladké tieto balkónové formy? Sú neuveriteľné sladké, vlastne sú to... A to si môžem len takto ošúchať a očistiť a zjesť, pretože sú hnojené? Sú hnojené, ale sú hnojené výlučne biologickými hnojivami. Ladunka, pach. Jednak nepoužívame žiadnu chemickú ochranu, ale nepoužívame ani žiadne chemické hnojiva. Vlastne pestujeme to tak, že týždeň máme taký nejaký svoj hnojací deň, by som to povedal. My sme si to dali na nedeľu, kedy máme najmenej práce a teda tú nedeľu jednu to hnojíme vlastne do zeme a ďalšiu na list. A samozrejme biologickým hnojivom. Áno. A ako často to polievame, takéto paradajky, rajčinky, šary? Ono je to veľmi ťažko povedať, vlastne všetko záleží od toho počasia. Keď je samozrejme slnečnejšie, tak to treba polievať častejšie, možno že aj dvakrát za deň, ale zase keď máme také počasie, ako sme mali momentálne doteraz, tak možno že stačí raz za 3 dní. A vy ste to priniesli toto všetko, je to všetko také krásne zelené a to je vďaka čomu? Vďaka tomu, že máme špeciálne balkónové odrody, alebo vďaka tomu hnojivu, čo hovoríte? No skôr myslím, že vďaka tej starostlivosti. Áno. Keď tej rastlinke dáme všetko to, čo vlastne ona vyžaduje, tak ona sa nám odvďačí a vlastne na tej rastlinke to je vlastne hneď vidieť, že tie listy sú zelené, krásne, je úplne prospieva tá rastlina, je úplne zelená, nič jej nechýba. A črepníkom zabezpečíme čo? Samozrejme nejakú drenáž, ale teda samozrejme odtok musí byť. Lebo keby nám aj na to napršalo, že by boli nejaké dlhodobajúce dažde alebo niečo, aby tá voda zase otiekla čo najskôr preč. Vy ste priniesli takéto okrúhle, ale aj hrantiky. Kedy hrantík, kedy okrúhly? No, zase závisí vlastne od toho, ako to chceme mať. Môžeme vlastne v tom hrantiku môžeme mať vysadenú aj túto balkónovú rastlinu. Máme to tiež aj tak. Igora, presádzame to počas toho nášho obdobia balkónového? Najlepšie, keď si vlastne kúpime, myslím, že dá sa bežne dostať takáto sadenica, áno, takáto menšia. A tu už keď si zasadíme do tohoto väčšieho črepníku, už to teda necháme teda až pokým nám teraz. Kúpime toto, sú tak 2 litre, nie? Áno, to sú také 2-litrové kvetináče. A dáme do nejakého, aký 5? Toto je do 5, takého 4-5 litrového kvetináča. Samozrejme, najlepšie by bolo, keď bol nejaký hlinený alebo nejaký takýto. Kedy dávame takéto paličky? Ťaháme hore. Paličky, áno. Vidíme, že táto rastlina, ktorú som ukazoval predtým, to ešte nepotrebuje. Ale táto vlastne s tou váhou tých plodov by už nám vlastne padla alebo sa zlomila a tedy vlastne už tam môžeme dať. A potrebujeme tam včielky alebo je to samoopeľovacie? Všetky tie odrody sú vlastne samoopeľovacie. Ale my zase používame za to, že používame to, čo používame, tak máme čmeliakov, lebo vlastne u tej paradajky je to veľmi dôležité, že každý ten jeden kvet je opelený tým čmeliakom a každý jeden ten kvet má vlastne aj plod. Každý jeden ten kvietok vlastne, čo tu aj máme, bude mať plod. Tuto vedľa mňa sú papričky, čili zrejme. Áno, to sú čili čierne. Náročné, nenáročné. Poďme plusy, mínusy, alebo na čo treba dávať pozor. Zase je to vlastne tá bežná starostlivosť, tak sme vlastne aj spomínali u týchto, takže to polievanie, hnojenie a teraz zabezpečiť všetko tej rastlinke, čo potrebuje. Farebné zostanú ako budú zelené, červené. Oni sú teraz vlastne zelené, prejdú do tej červenej farby
až budú úplne čierne. Úplne čierne. A budú poriadne štiplavé? Tieto paradajky sú poriadne sladké, či budú poriadne štiplavé? Máme samozrejme aj teda štiplavejšie odrody, ale nemáme ich tu napríklad taká moruga, taká červená. Igor, musím si ja vypýtať od vás, teda keď k vám prídem takto do záhradníctva, naozaj špeciálne balkónové odrody? No tuto by som vlastne chcel upozorniť, že vlastne je rozdiel medzi predajcom a medzi týmto pestovateľom. Áno, niektorí predajcovia dokonca ani nevedia, čo predávajú. A naozaj si treba pýtať vyslovene balkónové rajčiny. Balkónové. Aby sme sa nekúpili nejakú veľkú tyčkovú rastlinu, lebo tamto pestovanie v tom hrantiku by bolo teda skôr nemožné ako možné. A keď prídem k vám a poviem, jej, táto kvetina sa mi páči. Táto kvetina, to je konkrétne baklažan, je nádherne teda zase Krásne. Zakvitnutý a takisto vlastne vďaka tým čmeliakom bude mať strašne veľa úrodu. A tuto všade na tomto kvietku, z tohoto kvietka bude jeden baklažan. Áno. A aký Ale veľký? No mi povedzte. A veľký bude vlastne presne tak isté, ak si kúpajú v obchode. Tam rozdiel nebude. Samozrejme, že tam treba urobiť zase nejakú tú prebierku tých plodov, lebo ako aj u ovocných stromov, keby tam necháme veľa tých kvetov, tak vlastne tie plody by boli menšie. A je to náročnejšie ten baklažan ako tie cherry paradajky alebo ako tá paprička? Takisto je úplne Takisto. nenáročný. Teda toto tu máme čo? To sú papriky, to sú veľké papriky. Krásne. No, papriky sú to. Toto máme papriky zase vlastne a tu nás zase vpredu je zase ďalšia odroda, čo je A feferóniek. to sú veľké čierne feferónky. Veľké čierne feferónky. Áno. Ale keď si to u vás takto kúpim, už teda už to nepotrebujem opeľovať, áno? Nie, už to nepotrebujete je opeľovať. Nepotrebujete opeľovať, vlastne je to opelené. Hovorím, že tí čmeliaci tam nie sú vyslovene, že dôležití, ale používame my vlastne teda, aby naozaj ešte to preopelenie bolo také dokonalejšie. Tuto vidím, tu sú cherry paradajky a teda z každého toho pekného kvietka vyrastie, teda je tam paradajka. A keď už teda tie včielky nám idú, tak na čo najviac ťahajú? Čo im najviac vonia? Najviac im voniajú určite teda tie paradajky. Tie paradajky vlastne vďaka tomu, že ten kvet je teda taký pekný žltý, Aj tak ten žltý. vyslovene milujú a teda vždycky ho teda lepšie nájdu ako ten paprikový. Poďme ešte tuto, lebo ten náš balkón je veľký, však on má 2,5 metra, nie? Alebo možno ťahá do 3. Toto je až neuveriteľné, že takéto uhorky sa dajú vypestovať na balkóne. A dokonca takom kvetináči, niekto si myslí, že mu to odrodí a že už to nič nebude mať, ale keď si zoberiete, že vlastne táto jedna rastlina dokáže poskytnúť minimálne 30 kg 30 kg? 30 kg uhoriek. Aspoň teda z minulého roku máme také skúsenosti. To je fantastické. A zase je to vlastne špeciálna odroda, ktorá ani nenarastie väčšie, ako je momentálne, sú to vlastne desiatové uhorky. Akože deťom na 10. Deťom na 10 a naše deti to teda vyslovene A milujú. moje deti, že do rošteka som dala maslo a tam dala paradajku a uhorku a bolo to úplne super. Môžem to mať a vyrastie mi to takto, aj keď budem mať balkón na juh? Taký ten južný, slnečný? Taký ten južný slnečný, tam by som skôr možno, že odporúčal to čili a tie paradajky a toto skôr možno, že na nejaký ten západ, predsa len to uhorka až toľko toho priamého slnka neznáša. Tak, treba zvážiť aj kam mám balkón alebo vám poviem, ako teda vy mi to ponúkate, tak ja sa opýtam, mám takto a takto balkón situovaný, že čo je tam najideálnejšie. A tu máme maliny. Tu sú maliny, takisto sa dajú vlastne pestovať takto kvetináči, črepníku. A zase treba tú odrodu si teda špeciálne vybrať, teda nižšiu. Balkónovú. Aby nám teda tie šlahúne nezostavilo nejaký dvojmetrových rozmerov a nejaké takéto veľké. Igorko, a budem mať tie maliny až do kedy? Do konca augusta? Toto je zase celoročná malina, takže ona tie maliny má vlastne stále. Tieto odkvitnú a nakvitajú ďalšie a ďalšie. Egreše som tam videla. Egreše, áno. Tie zase už vlastne poskytujú úrodu. A už aj vidím, ja si otrhnem aj jeden. No, ten myslím, že ešte teda moc zralý nebude. Áno. Ešte sú tvrdé. Dobre, a poďme sem, teda, tie egreše sú špeciálne niečím, alebo nie? Nie. Tie egreše sú vlastne tiež také, A alebo boli takisto si môžem miniatúrne. každé ráno odtrhnúť jeden. Tam len jeden, aby ste Tam len jeden egreš. A ešte čo tu máme? Ešte tu máme jahody. No tak povedzme niečo o tých jahodách. Tie sú zelené, ale teda... Tie sú zelené, ale sú vlastne tiež špeciálne určené na balkóny. Toto sú dokonca ťahavé jahody. A tam dole zase v tom závesnom, v tom bielom, s tým krásnym červeným kvetom po ľavej strane, tak to sú tiež celoročné jahody, ktoré nám plodia celoročne. A ešte sa vás opýtam, už mám aj slinky v ústach, že nejaké zavlažovanie, keď teda nemám dobrého suseda, dá sa použiť, ja neviem, plastová fľaša, navrtám tam nejakú dierku, dám tam vodu.
No, je to určite lepšie ako používať samozavlažovacie kvetináče, to je vyslovene ako na tie rajčiny, ani neodporúčam, ale dá sa to vyriešiť takto, alebo má teda naozaj dobrého suseda. A tie uhorky môžu byť aj na olovran, keď ich nebude mať na 10? Oni sú síce desiatové, oni sa len tak volajú, ale môžete ich mať aj na večer. Si otrhnúť? A môžete si kľudne otrhnúť, môžete vyskúšať. Ja si jednu otrhnem, lebo keď skončíme, tak si to dám do šalátu. Môžem aj do šalátu? Jasné, za nejaký poplatok. To potom budeme po relácii. Ale keď už teda bude mať takýto balkón, takýto pekný a čo tam bude, tak tam bude aj špina, jasné, napadá to tam a bude to treba vyčistiť, možno tú dlážbu poriadne a čím, to vám povie Ivetka a jeho host. Áno, a vy dvaja Chceš máte... ešte jednu, mám dve. Nie, neprosím si, Ale. Tak si potom vezmem, len som chcela... Ale podľa toho, že koľko teda budete za to To sa chcieť. potom dohodneme, no. A že potom sa Ivan, ale dohodneme. tak hádam. Teda Igor, Ivana tu ja mám, ale ešte som sa chcela len opýtať, lebo Ivan mi povedal, že aj on pestoval na balkóne čo to bolo? Čo ste to Peperonky a papriky, keď som bol malý. Tým sa darilo? Darilo sa. Peperonka a paprika je dobré, že začať niečím takým ľahším? Určite, myslím, že tie feferónky sú úplne ideálne, dokonca Ale na tak tie južné feferónky balky. to je také chlapské, nie? Že to do každého jedla si tú feferónku To neviem, ale dajú. chcela som povedať Igorovi, že my vypestujeme feferonky a potom vám ich predáme. Dobre? Teším sa. A čo nám vydáte?